Fajno, volám ti takto skoro ráno, počúvaj ma sem. O, popolievaj mi tie muškáty i svokrinné jazyky, i toto orchideji. Ale tie orchideji daj tak, že nepolievaj z vrchu, daj namočiť do vody, nech si sajú, koľko chcejú, hej? Idem ja ti do tej Prahy. Vieš čo, idem ti na karose. O, troška sa obávam, bo takto do zahraničia som nešla už dlho, vieš, a karose nevie, či zvládne, či čo. 4,5 hodiny cesty, tak už idem nakúpiť kinedrilu, aspoň aby mi nebolo tak, že, o, ne, že mi všetky šiby vybije, vieš, ako sa hovorí. No a čo, Jozefa ani neberem, Jozef bude doma, ale tomu nemôžem dať kvety na starosti, lebo Jozefa neberem, hej, to som ti vravela, pretože idem ja do televízii, ja nepotrebujem, že by mi tam Jozef ešte hanbu spravil v televízii, hej, verejno, onej prospešnej televízii, či jak sa to povie. Počuje ma, idem ja ti k tomu onemu, jak sa volá, ten taký, čo má taký nožtiek poväčší. Janko, k Jankovi Honzovi, či Pepa, či ako. Kraus proste, no tak idem ti k nemu. No tak zajtra v telke, o pol desiatej myslím, že na Jojke, že to budú vysielať. No také časy ako pre mladých, ale no to čo. No tak dúfam, že nezaspíš, Gitulka, no tak polievaj kvietky, hej, držkaj sa, čau.